Dobrý deň, vážené dámy a páni. Vítame vás na tlačovej konferencii, ktorá sa bude venovať neriešeniu koaličnej krízy a požiadavkám Slovenskej národnej strany. Súčasnú koaličnú krízu považujeme za snahu Slovenskej národnej strany zbaviť sa z odpovednosti za jeden z najväčších škandálov Slovenska na ministerstve školstva a považujeme to za boj o teplé miesta v štátnej správe, tak ako to nakoniec priznal aj podpredseda SNS. Vidíme, že táto koalícia nevie riešiť svoje problémy, škriepi sa o malichernostiach, napríklad o tom, kto bude rečniť na oslavách Cyrila a Metoda. A koalícia sa potáca od krízy ku kríze. Slovensku to prináša nestabilitu a namiesto problémov ľudí sa riešia problémy politikov. Koaličné strany nespájajú žiadne hodnoty, len spoločný biznis model, ktorým je vysávať zo štátu naše spoločné peniaze. Slovenská národná strana v médiách zverejnila viaceré akože programové požiadavky a keďže tieto návrhy sa týkajú života ľudí na Slovensku, považujeme za potrebné sa k ním vyjadriť. Prvou požiadavkou Andreja Danka bolo, aby ministri nekomentovali prácu svojich kolegov. Sme radi, že Andrej Danko sa zatiaľ zakazuje vyjadrovať sa k práci vlády iba kolegom ku koalícii. A vieme, že pán Danko by si veľmi želal, aby sa o jeho škandáloch ľudia nedozvedeli. Za nás hovorím, že si môže byť istý, že my budeme naďalej vláde pozerať na prsty a kontrolovať túto vládu, či si to pán Danko želá alebo nie. Takisto vyslovil návrh, aby sa do vlády nedostávali návrhy, ktoré neprerokovala koaličná rada. Ústava Slovenskej republiky zveruje spravovanie krajiny parlamentu a vláde a ich prácu môžu občania kontrolovať. Považujeme za porušenie ústavy, ak SN sa žiada, aby bola práca ministrov a poslancov parlamentu podriadená akejsi koaličnej rade. Ďalšou požiadavkou Andreja Danka bolo navýšenie minimálnej mzdy v štátnej správe ak má ísť o zvýšenie minimálnych tabuľkových platov na úroveň platnej minimálnej mzdy, nie je to žiadna novinka. Na tento problém, najmä v školstve, upozorňujeme už dlhodobo, upozorňoval na to náš poslanec Miroslav Sobko a viaceré opozičné strany dali dokonca teraz v júni v tejto veci podanie na Ústavný súd. Sme samozrejme radi, že SNS prevzala našu agendu, odpisovať sa síce nemá, ale hlavne, že to pomôže ľuďom s nízkymi platmi. Ďalšou požiadavkou Andreja Danka je založenie štátnych aerolíny. Toto je naozaj vynikajúci nápad, ako obrad ľudí na Slovensku o peniaze. Mali sme tu už pološtátne aerolinky za vlády SNS s Mečiarom, to bolo v roku 1998, a občanov Slovenska táto zábavka stála desiatky miliónov eur. Za odmenu dostali pravidelnú linku do Moskvy. Okrem toho sme tu mali už viacero súkromných subjektov. Všetky skrachovali, nechali po sebe obrovské dlhy. A neveríme, že by to v prípade vzniku nových aerolíniek a ešte pod vedením SNS dopadlo inač. Namiesto toho by sme mali rozvíjať počet leteckých spojení z našich letísk, podporiť leteckých dopravcov, aby u nás umiestnili svoje lietadlá, ktoré by naši vysokoodborní a dobre platení zamestnanci mohli zabezpečovať ich údržbu. Ďalším návrhom Andreja Danka boli investičné stimuly do kúpeľníctva. Vieme všetci veľmi dobre, že viaceré kúpele vlastnia rôzni oligarchovia, dokonca aj ľudia z tzv. mafiánskych zoznamov. Naše hnutie je zásadne proti tomu, aby sme dávali stimuli majiteľom kúpeľných hotelov, ktorí ich často používajú nie pre chorých ľudí, ale pre krátkodobé wellness pobyty. Problémom Slovenska nie sú wellness spobity. Skôr by sme potrebovali, aby do kúpeľov mohli chodiť viac chorí ľudia, tí, ktorí to potrebujú, a potrebovali by sme, aby si nemuseli chorí ľudia toľko doplácať. Ak to chceme urobiť, tak nepotrebujeme vymýšľať nejaké koleso ani dotovať oligarchov. Stačí, aby Všeobecná zdravotná poisťovňa vyčlenila na kúpeľné pobyty chorých ľudí viac prostriedkov. S tým súvisí aj podpora cestovného ruchu, ktorú SNS tiež často spomína. Pán Danko asi nepozná veľmi dobré situáciu na Slovensku pokiaľ viem, tak aj teraz dovolenkoval niekde v Indickom oceáne. Ja situáciu dobre poznám, po Slovensku chodím. A viem veľmi dobre, že napríklad Vysoké Tatry sú prakticky vypredané. Na Slovensku sa dlhé roky zneužívali eurofondy aj vďaka SNS na stavbu súkromných hotelov a penzionov. A výsledok je ten, že podnikatelia v tom istom regióne, na ktorých sa neušlo, alebo si to nevedeli vybaviť, skráchujú alebo živoria a sú nahnevaní na tento nespravodlivý systém. My v prvom rade potrebujeme dostať viac turistov aj do menej známych regionov, ako je napríklad Gemer alebo nádherná Muránska planina, ale to sa nám nepodarí, keď budeme rozdielovať peniaze skupine GAT ako najväčšiemu hráčovi v cestovnom ruchu u nás, iným oligarchom, alebo ľuďom s kontaktami na politikov. Naše hnutie navrhuje investície nie do súkromných zariadení, ale do turistickej infraštruktúry, ktorú môžu využívať všetci ľudia. Ide napríklad o obnovu kultúrnych pamiatok, o obnovu industriálnych pamiatok, propagačné materiály, informačné centrá a inú turistickú infraštruktúru. Poslednou požiadavkou je povinný 13. a 14. plat pre všetky podniky. Sona sa hovorí o realizácii svojho programu, ale samozrejme nič podobné v ich volebnom programe nebolo. Tento návrh vznikol na odputanie pozornosti mesiac potom, ako sa stal Andrej Danko terčom posmechu v kauze nezaslúženého povýšenia na kapitána a boskávania výložiek. Naopak, v programe strany SNS bolo vyrovnané rozpočtové hospodárenie a následné znižovanie štátneho dlhu. Toto malo SNS v programe. Dnes pán Danko volá po veľkom zvyšovaní štátneho dlhu a zrejme preto, že môže rozhodovať, komu sa z požičaných peňazí ujde. Veľké zadlžovanie štátu vidíme ako obrovské riziko tohto návrhu, keďže len na 13. a 14. plat úradníkov a štátnych zamestnancov by štát každý rok potreboval 300 miliónov eur. Toto je suma blízka sume, ktorú potrebujeme na výstavbu jedného z najdrahších tunelov medzi Žilinom a Martinom. Ďalšie stovky miliónov eur na daniach by museli vybrať mesta, obce a kraje, aby zaplatili zvýšenie 13. a 14. plat vo verejnej správe. Väčšina podnikov by aj tak znížila bežné platy, odmeny a ušetrené peniaze by dala zamestnancom ako 13. a 14. plat, takže ľudia by nakoniec navyše nemuseli dostať vôbec nič. Navyše tento návrh môže zlikvidovať malé slovenské podniky živnostníkov, ktorí ledva prežívajú, pretože majú vysoké dane a vysoké odvodové zaťaženie. Bez ohľadu na to, či sa táto vládna koalícia bude potácať od krízy ku kríze ešte rok alebo dva. My veríme, že ľudia vo voľbách sa rozhodnú, že chcú lepšie spravované Slovensko, že chcú zodpovedných politikov a že chcú politikov, ktorí nebudú kradnúť. A zahnutie obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti môžem povedať, že sme pripravení súčasnú vládnu koalíciu vymeniť a robiť veci spravodlivo, čestne a hlavne slušne. Ďakujem. Dobrý deň. Ja by som chcel upriamiť pozornosť na takú bezpečnostnú, bezpečnostnú zložku tejto situácie. Podľa informácií, ktoré máme, tak Slovenská informačná služba, teda naše spravodajské zložky, upozorňovali na to, čo sa deje v súvislosti s eurofondami a napriek tomu nikto nereagoval. Možno viete, že najvyšší ústavní činiteľe dostávajú denne pravidelné hlásenia od spravodajských služieb. Je to ako prezident, tak predseda parlamentu aj predseda vlády. A zdá sa, že naozaj to takto funguje v tejto vláde, že skutočne veci sa začínajú riešiť, respektíve začína sa vytvárať dojem, že sa riešia, až sa to prevalí. A keď sa to prevalí, tak potom sa nerieši to, čo sa stalo, ale to, ako to ututlať. Táto koaličná kríza ktorá za ktorou cítiť no mnohých aj také ego alebo osobné ambície je tiež takou vhodnou príležitosťou na to, aby sa tieto veci prekryli. Čiže nerieši sa to. A kde je problém, že tu potrebujeme naozaj, aby peniaze, ktoré nám poskytuje Európska únia, išli do výskumu, do vedy, do inovácií, ale kto je za to zodpovedný, teda politicky samozrejme, kto komu to ublíži a či za to môže Smer, poprípade aj v spolupráci s Olano, alebo či za to môže niektorý z ministrov. Ja by som sa chcel opýtať, ako je možné, a toto sa týka konkrétne ministra Kaliňáka, že takéto informácie boli dostupné ešte predtým, ako sa to objavilo v médiách, ako sme my prišli s tým na tlačovanej konferencii a či sa konalo, nič o tom nevieme, budeme sa na to pýtať. Na billboardoch mala strana Smer slogan chránime Slovensko. Ako chránime Slovensko pred tým, aby sa rozkradli stovky miliónov eur? Ako prebiehalo vyšetrovanie? O tom nevieme nič, vieme len o to, ako sa naťahuje smer SNS, prípadne celá koalícia. Druhá vec je to, že vidíme, ako sú zvyknuté tie tzv. štandardné strany fungovať. Keď nastane nejaká kríza a dokonca sa začnú aj žrať, a dokonca nielen za zatvorenými dverami, ale aj pred očami verejnosti, tak vyjde najevo, o čo im vlastne ide. Kto bude mať prístup k akému kusu koláča, ako je to v regiónoch, aby tam pustili našich ľudí. Tak ako povedala Veronika Remišová, my takto nepostupujeme, ani takto postupovať nebudeme. A vyprosujeme si, aby nám Andrej Danko, alebo ktokoľvek iný, vnúcovali svoju predstavu politickej činnosti a stranického fungovania. Ďakujeme pekne za taký model, aký nám predstavuje SNS. Môžu si ho strčiť. My ho nepotrebujeme. My chceme pracovať naozaj pre dobro Slovenska a nie zahojiť si nejakých našich ľudí a presadzovať si naše vplyvy. Aj teraz sa blížia regionálne voľby, voľby do vyšších územných celkov. Aj tu je potreba zmeny. Vidíme, že je tu už tretia vláda Roberta Fica. Za posledných 10 rokov dobačovali Slovensko tam, kde je. A myslím, že je tu veľká nespokojnosť, že to nie je um, rečnenie opozície. Vidia to aj v zahraničí. A je to také isté aj na úrovni tých krajov, tých vyšších územných celkov. Niektorí župani už tak štandardne schovaní v tieni, kde bohužiaľ nie je príliš veľký záujem o účasť v týchto voľbách, si bačujú a umiestňujú si svojich ľudí a rozdelujú si finančný kolač. My to takto nechceme a chceme zabojovať okrem tej celoslovenskej úrovne, o ktorej hovoríme teraz, aj na tej úrovni, úrovni vo vyšších územných celkoch. Um, aj toto leto využívame na to, aby sme s ľuďmi rozprávali, počúvali ich, či už v Žilinskom kraji, kde, kde nominujeme a kandidujeme Eriku Jurinovú, alebo v Trnavskom kraji, kde ide o Jozefa Viskupiča. V každom prípade vidíme, aká je realita. Slovenská národná strana, ktorá sa ktorá používala slogan, úplne nezaslúženie, slogan hrdo, odborne, slušne, nemá ani jediného člena strany na pozícii ministra, ale cíti sa kompetentná vnúcovať svoje svoje predstavy o fungovaní ako koaličným partnerom, nech sa páči, ale takisto aj opozícia. aj v žiadnom prípade vyprosujeme si to. My tak fungovať nebudeme, tak ako už bolo povedané, budeme sledovať vládu, budeme komentovať a budeme strážiť naše spoločné financie, aby išli tam, kam majú, aby to bolo pre prospech Slovenska. Či už na tej národnej úrovni, alebo regionálnej, či komunálnej. Ďakujem. No dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vrátil späť pozornosť od pseudokrízy koalície do skutočnej krízy, ktorú tu máme. A to je kríza eurofondov. Pretože čo sa deje posledný týždeň? Pozorujete to aj vy, Vidíme tu vzájomnú hádku medzi koaličnými partnermi. Dokonca pán minister školstva, ako hlavný aktér, je na dovolenke. Tento týždeň by mal v skutočnosti celé školstvo, celá koalícia pracovať. Mal by byť vytvorený krízový štáb na riešenie krízy eurofondov. Nie koaličnej krízy. Tento krízový štáb by mal prichádzať s riešeniami, ako vyriešiť tak komplikovanú kauzu ktorú tu aj my už mesiac predostierame a vďaka kolegyni Remišovej sme priniesli aj riešenia. Hovoríme do tejto krízy, snažíme sa venovať týmto eurofondom a vláda prichádza so svojou pseudokrizou. Takže chceme opäť ukázať a vrátiť späť pozornosť na eurofondy. Pretože štandardní politici nám ukazujú, že keď je kauza, treba ju prekryť väčšou kauzou. Pseudokrizou. My hovoríme, poďme späť k riešeniam. Ja by som to prirovnal, takú, takú paralelu by som urobil. Predstavte si, že niekto vám chce dať dar. Teraz vy ten dar máte prijať a ne, spreneveríte tie peniaze, ktoré by ste mali dostať. Teraz te, tá osoba, ktorá vám ten dar chce dať, očakáva vysvetlenie. A čo vy mu ponúknete? Ponúknete mu vzájomnú hádku a dokonca kľúčový človek odchádza na dovolenku, buchne dverami. Toto je náš odkaz slovenskej verejnosti, ale toto je náš odkaz, pardon, nie náš, koalície, Európskej komisii. Akú hambu nám táto koalícia robí? Veď toto je to, čo komunikujeme tento týždeň, komunikujeme Európskej komisii, že viete čo, my v skutočnosti ideme na dovolenku a nezaujíma nás, že vy nám chcete dať dar. Prečo hovorím dar? Pretože keď si zoberieme a opäť pozrieme sa späť na tú sumu, hovoríme tu o 2,2 miliardy z európskych fondov, celkovo tento operačný program výskum a inovácie je v výške 3,7 miliardy eur do výskumu a inovácií. Je to výrazná čiastka, ešte sa k tomu vrátim. Z toho 2,2 miliardy je z eurofondov. Toto môžeme považovať za dar. Takéto peniaze do uh, vedia výskumu a výskumu a inovácií sme my nikdy nedávali. Štandardne, keď sa pozrite na rozpočet, tak okolo 200 miliónov eur ide smerom uh, do výskumu a inovácií. Teraz nám Európska únia za 7 rokov ponúka 2,2 môžeme rádovo povedať 300 miliónov ročne. Čiže je to nielen dvojnásobok, ešte aj viac nám pripláca k tomu, aby sme rozvinuli toto kľúčové odvetvie, ktoré dlhodobo bolo našimi štandardnými politikmi zanedbávané. Keď si pozriete vývoj od roku 1991 a porovnáte si krivku OECD, ako oni, teda krajiny OECD, prispievali na vedu a výskum a porovnáte Slovensko, tak ešte v 1991, boli sme Československo, sme boli na úrovni OECD. Odvtedy začal prudký prepad. Slovenskí štandardní politici nevenovali tejto oblasti žiadnu pozornosť a teraz, keď prichádzajú eurofondy, keď Európska komisia hovorí, dáme vám peniaze, lebo vidíme, že aj tieto odvetvia sú dôležité pre vašu krajinu, aby sme už konečne neboli len montážna dielňa, aby sme, boli, aby sme mali túto know-how, tie vynálezy, kvôli ktorým nebudú môcť aj títo veľké firmy, ktoré tu majú z nás montážnu dielňu, aby nemohli odísť, pretože my budeme výrobcovia, my budeme mať patenty my budeme mať tých ľudí, ktorí to vymyslia, tak aby neodchádzali preč, tak štandardní polici toto zanedbali a my sme sa hlboko začali prepadať. A teraz, keď konečne máme tieto peniaze, čo sa stane? Svorka sa zbehne na to, aby si to rozobrala, aby to išlo do firiem s nula až dvomi zamestnancami, ktorí ešte pred výzvou poriadne v týchto oblastiach ani neboli. Čiže opäť je to, je to príležitosť, ktorá tu je, a je to jedinečná príležitosť. Toto v histórii Slovenska tu nebolo. A je to veľká príležitosť. A my ju ideme premrať. Dokonca teraz ju prekrývame pseudokázov, pseudokrízou, koaličnou krízou. Na záver by som chcel poďakovať všetkým občanom, ktorí pozorne sledujú aj krízu eurofondov. Kauzu eurofondov. Vidíme, že ľudia sa o to zaujímajú, že o tom diskutujú, že sa nenechali opiť rožkom, nenechali sa oklamať koaličnými stranami o tom, že teda v skutočnosti teraz budeme všetku veno pozornosť venovať ich vlastnému haštereniu, ale zaujímajú ich riešenia. Chcel by som sa poďakovať aj médiám, ktoré o tom nadalej píšu, ktoré sa venujú aj, aj v skutočnosti tejto kríze eurofondov. A chceme opäť upriamiť pozornosť a vyzvať týchto popredných politikov opotrebovaných a vyhorených, ktorí už nevedia priniesť žiadnu viziu, aby sa začali opäť venovať práci, ktorá sa ich týka. Práci v riadenia tejto krajiny. Práci vyriešenia problému s eurofondom. Krízovému a, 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 by som povedal, historickému problému s eurofondami, ktoré momentálne na Slovensku máme. Ďakujem. Ak môže, pani Remišová, v tom kontexte, že dneska sa pre zdravotné problémy nekonala koaličná rada, ale aj samotný pán minister Plaučan uh, avizuje tlačovú konferenciu na pondelok. Uh, nie je predsa len dôvod taký aj taktický z vašej strany na rýchle podanie návrhu na odvolanie ministra Plaučana? Prečo vlastne s tým tak otáľate? Ďakujem. Navrh na zvolanie mimoriadnej schôdze podáme budúci týždeň z troch dôvodov. Prvým dôvodom bolo, že čakali sme na to, čo urobí vládna koalícia. A na povrch začali vychádzať také skutočnosti, že sme sa začali nazdávať, že odvolanie ministra Plavčana nebude stačiť. SNS aj Smer sa začali obviňovať, kto kradne viac. sa začal hovoriť, že to vlastne Smer kradne. Smer hovorí, že SNS kradne. Takže Vyzerá to tak, že odvolanie ministra Plavčana nemusí stačiť. Mimochodom, my sme vždy hovorili, že odvolanie ministra Plavčana nič nerieši, on je len bábka v rukách oligarchov. V skutočnosti treba, aby všetci ľudia z SNS odišli z tohto rezortu preč. A druhým dôvodom bola požiadavka nášho opozičného partnera, ktorú rešpektujeme, Naši poslanci sú tu, zrušili sme si všetci dovolenky, sme tu do nohy, takže my sme pripravení. A tretím dôvodom bola, chceli sme, aby to bola taká široká, široká zhoda opozície. Požiadali sme o podpisy teda nášho opozičného partnera SAS, sme rodina a ešte zbierame podpisy poslancov okolo pána Beblavého. Dobrý deň, Jana Krescenko, Dybáková televízia Joj. Pani Remišová, koľko vašich poslancov si zrušilo dovolenky? Minimálne, oni zrušili si ich každý na rôzne obdobie, lebo vlastne tá kríza sa vyvíjala a teraz sme hovorili, že musíme byť neustále pripravení. Momentálne, aby som si nevymýšľala, štyria. Minimálne štyria, tak. Nie je problém v iných opozičných stranách, že si odmietajú zrušiť tie dovolenky? Ak dovolíte, to nebudem komentovať, ale to je skôr otázka na nich. A ešte ma zaujíma, kontaktovala vás už policia pre tie výzvy, pre vaše informácie, ktoré máte k eurofondom? V oblasti eurofondov, vedy a výskumu ma nikto nekontaktoval. Ani policia, ani kontrolné orgány. A inak, nezvažujete ešte vypodať trestné oznámenie? Zachytili sme informáciu, že policia a NAKA to vyšetrujú. Napriek tomu, že často sa ukázalo, že vyšetrovania NAKA a policie skončili tým, že skutok sa nestala, alebo tento skutok nie je trestným činom. Čakáme teda na závery vyšetrovania. Chceli sme podať podnet na OLAV, mali sme ho pripravený. Medzičasom teda komisia oznámila, že aj OLAF sa zaoberá touto výzvou, takže to už nepokladáme za potrebné. A áno, ak sa, nebude, ak sa nebudú veci hýbať, tak to trestné oznámenie podáme. Ešte, ja by som krátko k tomu. dve veci. Prvá vec, naše hnutie ako predseda poslaneckého klubu môžem povedať, že samozrejme pracujeme, budeme mať v pondelok útorok poslanecký klub, naši poslanci sú naozaj tu a pracujeme čo sa týka tých informácií to toho vyšetrovania policie. Ja som hovoril, že my máme informácie, Veronika Remišová má informácie z otvorených zdrojov, je to normálne poctivá práca, kde si zistíme, vyžiadame informácie, ale vláda a ústavní činiteľ majú spravodajské informácie, ktoré aj nie sú z otvorených zdrojov, ktoré my disponujú. A otázka je, že prečo oni nekonajú, prečo oni nepodávajú trestné oznámenia, prečo sa od nich nedozvedáme výsledky. To, čo zistíme my, je teda výsledok veľmi precíznej a usilovnej práce, ale úplne otvorenej a dostupnej. Takže vyzývame, aby konali tí, ktorí majú ešte špeciálnejšie informácie a špeciálne teda policiu a súdnictvo. Dobrý deň, Hudák, Radio Lumene. Ja by som sa chcel spýtať, poukazujete tu na mnohé kauzy tejto vlády, hovoríte, že odvolanie pána Plavčana nemusí stačiť. Nebolo by teraz možno na mieste sa pokúsiť vysloviť nedôveru vláde, možno teraz v tom čase, keď je vláda rozhádaná? rozhádaná? Um, áno, uvažujeme aj o tom. Ak sa táto kauza eurofondov nebude riešiť, a hovorím je to aj čo sa týka rozsahu škôd, aj finančných prostriedkov, ktoré sú v tejto kauze, je to jedna historicky jedna z najväčších kauz, ktoré sme na Slovensku mali. 5-krát väčšia ako suma, ktorá sa mala ukradnúť na stieknovom tendri. Čiže áno, zvažujeme aj túto alternatívu. Ale nebolo by to lepšie možno teraz, kým sa kým je tzv. kvaličná kríza, kým sa možno jedni druhých obviňujú a podobne, lebo potom oni zase sa dohodnú a ako hovorí aj niektorí analytici, tá vláda bude možno potom zase sa tváriť, že je kontabilná a jednotná a potom už bude možno neskoro. A myslím, že občania si už obraz o tejto akože stabilnej vláde urobili. Vidia, že táto vláda sa neustále škriepia, háda. A či už tie, predčas, či budú predčasné voľby o dva mesiace, alebo budú voľby za tri roky, naše hnutie je pripravené, máme riešenia. A mne momentálne, v prvom rade mi ide o to, aby tie peniaze na vedu a výskum sa nepremrhali to je pre nás životne dôležité, lebo hovorím, nemusí sa to týkať len tých 600 miliónov eur, môže sa to týkať oveľa väčšej sumy, ktorá je v tomto operačnom programe. Ľuboš Kostolanský, TSR. Predsa pani Remišová, skúste ešte zareagovať na ten fakt, že sa koaličná rada dneska neuskutočnila pre zdravotné problémy. Pána premiéra, čo si o to myslíte? Nechcem to komentovať. Viem, že pán premiér mal uh, nie tak dávno zdravotné problémy. Ak naozaj má zdravotné problémy, tak to treba rešpektovať. A je to regulárny dôvod na to, aby sa, tie, aby sa koaličná kríza odložila. Ak je to len zámienka, tak potom je to chyba. Uvidíme, aké budú výsledky. Dnes sme chceli poukázať na to, že požiadavky, ktoré predložil Andrej Danko a s ktorými ide vydierať koalíciu, sú nezmyselné a občanom Slovenska by, prinesli, by ich len poškodili. Ďakujem. Dobrý deň, Richard Nemec, Deník Nový čas. Nadviažem na kolegu, že takže nemyslíte si, že možno je to skôr predsa len nejaký manéver, že možno koaliční partnery čakajú, čo v pondelok predvedie pán Plaučan. Ďakujem. Ja do ich hlavy nevidím a hovorím, pán Fico mal zdravotné problémy, čiže to skutočne by som nechcela teraz komentovať, či ide od, ne od neho nejaký politický manéver alebo sa skutočne cíti zle. Za občanov a za nás môžem povedať, že my sa veľmi zle cítime, pretože to, čo oni predvádzajú a to, o aké veľké peniaze sa jedná, z toho by jednému skutočne prišlo nevoľno. Ešte doplňujúca otázka, čo vy osobne očakávate od pána Plavčana, že v pondelok povie alebo by mal povedať? Ja viem, čo povie. Pán Plavčan príde a povie, že v tomto, v tejto kauze sa zatiaľ neminulo ani jedno jediné euro. Nebolo vyplatené ani jedno jediné euro. A tu by som ho chcela upozorniť, že on veľmi dobre vie, že podpísal tie zmluvy a veľmi dobre vie, čo znamená, keď sú tie zmluvy podpísané. Takže už teraz ho prosím, aby, aby nezavádzal občanov tým, že však sa nevyplatilo ani jediné euro. Podpísali sa zmluvy s firmami za 300 miliónov eur. V tej výzve priemyselné partnerstva, kde boli najväčšie problémy, kde boli mŕtve firmy, kde boli podozrenia z korupcie, tam je väčšina zmluv podpísaná a myslím, že je ešte 6 firiem, ktoré zmluvy nemajú podpísané. Čiže ešte raz upozorňujem ho, tých 6 firiem nechcem vidieť, aby podpísal zmluvy po tom liste, čo poslala Európska komisia. V každom prípade treba sa ho pýtať, ako vyrieši to, že tieto zmluvy sú podpísané a on veľmi dobre vie, čo znamená, keď žiadatelia majú podpísané zmluvy. A veľmi dobre vie, aký scenár sa stane. Firmy tie peniaze, o niektoré už začali robiť verejné obstarávania. to znamená, že si začali robiť obstarávanie na počítačovú infraštruktúru, na prenajatie za 5 miliónov, môžu deklarovať nejaké výdavky, Samozrejme, komisia nám povedala, že nepreplatí tieto výdavky, pokiaľ sa neodstránia tie problémy. Pokiaľ viem, nikto nepracuje na tom, aby sa tieto problémy odstránili. Hodnotiteľia, kritéria a dokázanie toho, že e, to, firmy, ktorým tie peniaze boli priklepnuté, skutočne majú reálne skúsenosti s výskumom a inováciou. Na tom nikto nepracuje. A ak si oni budú požadovať tieto peniaze, Čakajú nás veľké súdne spory a za 10 rokov si od nás môžu vysúdiť tie sumy aj z úrokami a to nezaplatí nikto iný, len daňoví poplatníci. Čiže prosím, pána Plavčana, nech nám nehovorí, že sa neminulo ani jediné euro. Nech nám povie o tom, čo bude robiť s týmito podpísanými zmluvami s pochybnými firmami. A to je moja otázka, čo by ste mu poradili vy? Ja by som mu poradila, aby sa okamžite vrátil... Pardon... Ja si myslím, že pán Plavčan nie je schopný vyriešiť tento problém. Čiže ja by som poradila v prvom rade vláde. Pošlite pána Plavčana preč. Pošlite ho preč so všetkými ľuďmi, ktorí tam prišli z SNS, ľudia, ktorí vytvorili korupčný systém, nemôžu systém očistiť. Pošlite ich preč a potom poďme robiť riešenia, z ktoré sme napríklad tie, ktoré sme navrhli. Ale to treba okamžite. A vyzývam aj pána Pelegriniho, ktorý sa k tomu zatiaľ nevyjadril. Čo teda, čo teda pán Pelegrini, ktorý má na starosti koordináciu všetkých eurofondov a víziev, čo bude robiť? My ponúkame za nás tieto riešenia. Skúste ale povedať, čo teraz s týmito firmami, ktoré teda majú podpísané tie zmluvy. Pokúsiť sa to vypovedať, nepokúsiť zh zháňať dobrých právnikov, čo s týmto robiť? Očakávam, že ministerstvo povie, ako to mieni robiť, pretože ministerstvo tie zmluvy podpísalo. Ministerstvo nastavilo také kritériá, aké nastavilo. Nastavilo také kritéria, že sa tam mohli hlásiť firmy, ktoré majú tržby na úrovni 7 tisíc, majú nula zamestnancov. A nech teda navrhne, Čo plánuje s týmito podpísanými zmluvami robiť? Pretože to, že sa zruší tá jedna zmluva dlhodobý a strategický výskum, kde ešte neboli podpísané zmluvy, to nestačí. My tu máme ďalších 300 miliónov, kde väčšina firiem je zazmluvnená. Ak už nemáte ďalšie otázky, ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem. Ďakujeme pekne.